Čauko, čau, ja Patrik, čau, aj keď Cuketa Plavčík, teší ma, čau. Čau. Chcem rozoberať tu na jednu tému, aj keď viem, že asi vás to vôbec že nezaujíma. A chcem sa dostať k tomu, že ako som dostal ten silver button od YouTube. A reálne je to dosť crazy, lebo sám netuším, ako som to dostal, ako som k tomu sa dosiahol, aby som dosiahol toho, že som dostal tento YouTube button. Volá sa Good Mirror. Dosiahol som 100k. Bolo to, tuším, že v januári alebo v februári, nie tak, kedy som ho dostal prvýkrát do rúk. Reálne mi prišla krabica, v tom bol YouTube button. Krabicu už asi nemám, ale to neznamená, že je to fake. Nie je to fake. Je to reálne. Channel sa volal Good Mirror. Akurát stalo sa to, že mi ho hackli, lebo som posielal Adobe programy, ktoré mali v sebe určitý vírus. Za to som fakt, že nešťastný, lebo nemám vám to ako Vlastne mám to jak to skázať. Počkajte, ukážem vám to. Mám to ako dokázať. Reálne som si to dokumentoval všetko na mobil. Fotky, všetko z 0 na 100 000. Som mal 533 000 odberateľov, ale no vymazal mi ho. Tu ako môžete vidieť Good Mirror, tu som začínal, to bol ešte rok 2024, to boli, ťažké časy, ako môžete vidieť 5000 a išlo to neskutočným spôsobom to išlo hore. Robil som len shorty a zdá sa mi, že už pri 100 000 som robil live streamy. A pri tých live streamoch som reálne dokázal zarobiť z YouTube prvé peniaze, väčšie peniaze. Povedal som si, že asi to nebudem nikomu rozprávať. Reálne môj najbližší kamarát vie o tom len, a tým je Jakub, ale rozhodol som sa, že vám to nakoniec poviem. Tak, začiatok bol tým jasný v mojej hlave, že som chcel preraziť v zahraničí a nemal som vtedy kameru, nemal som nič, ani svetla na to, aby som mohol točiť toto video napríklad. Tak som začal točiť shorty, bolo to najjednoduchšie, čo sa dalo, aby som mohol spraviť. A točil som a naraz 14 000 views na jednom videu. A keď som to prvýkrát dosiahol, si pamätám ten deň, ležal som na gauči a dal som tam reelsko na YouTube Shorts, ako Elon Musk vlastne robil, no, tu vám to ukážem. A ja som pod to dal video Minecraft s modami a proste v ten večer to strašne vybuchlo. A vtedy som vlastne začal odovkovať, že bratu, však ja môžem byť youtuber, co si dziga. Tak som to hneď využil, no ale ten kanál vlastne nevybuchol, potom som si založil ďalší s menom Gucinilo. A ten už vybuchol, ako môžete vidieť, že vyplatilo sa to. Aj som si zarobil nejaké peniaze napríklad na tú kameru. Mali tu vlastne aj takúto guľu tú kamere. Hej, kameru mám, že Canon EOS Mark II, nejak tak. Mám tu takú guľu, vlastne aj neviem čomu je, ale tu ma môžete vidieť. Čiže môžu byť z toho aj pekné zábery. No ale názov videa spočíva v tom, že ako som villagerovi ukradol diamanty. Diamanty myslím tým peniaze a villager myslím tým YouTube. Pretože reálne jednalo sa to tak, že mali sme partičku kamarátov, máme stále. A my sme si písali na Discord do skupiny všelijaké veci. Veci typu, ako založiť firmu, ekonomické veci ohľadom YouTube a tak. No ale spoznali sme sa tak prvé s tou partičkou, že jak som tvoril ten obsah na YouTube tými shortami, tak som si všimol jedného youtubera, nebudem menovať, on nebol to vtedy youtuber, ale on tiež začínal so shortami a bol to Slovák. Budem mu hovoriť, že Miloš. Neviem prečo, ale budem hovoriť Miloš. A on, jak natáčal, jemu extrémne vybuchli videa, tie shorty. A ja som mu písal v kuse, že gratulujem ti ku 10 000 odberateľom, 100 000. Potom mu vybuchlo video na 36 miliónov, jeden short. A tomu prekonoval hranicu 150 000 a ja som mu vtedy zagratuloval. Tak a časom, keď som mu gratuloval všetko toto, ja som vytvoril video na ten kanál, ktoré malo asi tak 9-10 minút. Reálne to bolo video z Minecraftu, ako bolo to z modu Draci a tak, neviem, niečo také. Bol som tam ja, ešte jeden kamarát, ktorý to len hral. A keď som editoval, všetko som musel predabovať
Pamätám si, že som to robil reálne asi 10 hodín od 9. do 7. ráno, čiže to bol dosť masaker pre mňa. Celú noc som nespal, len som tapoval po anglicky. Reálne vtedy som nevedel veľmi ani po anglicky, čiže som si to musel všetko dať do prekladača a potom som to hovoril do editu. Čiže to bol dosť masaker. Z toho videa som zarobil asi takých 5 eur, čiže fakt mi to za to stalo. Určite malo to okolo 3000 views, ale nedával som dôraz veľmi na to, na tie dlhé videá, skôr tie shorty som pušoval. No ale poďme sa vrátiť k tomu Milošovi. On ma pozval, že či nechcem s ním natočiť nejaké video. Ja som bol veľmi introvert. Neviete si predstaviť, že jak ja som sa hanbil s niekým rozprávať, alebo keď mi volá niekto na Discord, ja som instantne pokladal ten hovor. No ale dal som tomu šancu. Milošovi som dal šancu a s ním som volal. Sadli sme si celkom pohode, typek asi 5 minút sme volali a mi povedal, o čom to bude to video, no a išli sme točiť. Ja som myslel, že len my dva, ale boli tam ďalší asi traj. Bol som ja, Sophie, ja som daboval dievča, reálne daboval som dievča, ale nehambím sa za to, lebo reálne bol som rád, že niekde môžem zapadnúť a tak. Potom bol, no už si nepamätám až tak mena, ale viem, že ja som bol červený, Miloš bol žltý, bol tam zelený a ešte modrý. A ešte jeden, ktorý vedel programovať Minecraft, čiže mali sme to o to ľahšie. A čiže sme natáčali Minecraft videa, bolo to fakt, že super zostriané, lebo chlapci sú veľmi dobrí editori. Tak sme točili, až sme dosiahli k tomu, že sme vydali asi tak 3 videá z Minecraftu a potom nič, lebo nás YouTube nepušoval veľmi. A potom chlapci si založili 2 nové kanály, ktoré robili Roblox. Roblox content, tam vyšli asi veľa videí dosť, asi takých 22 videí možno. Chlapci robili na jednom videu 10 000 hľadnutí. Bol to fakt, že čistý cash grab, ale bavilo nás to. To bol fakt, že grind, lebo to bolo cez prázdniny a ja cez prázdniny som bol taký, že nechcelo sa mi nič. Reálne som išiel spať o 6 ráno, potom som vstal, že o 3 a nie Miloš, ale jeho kamoš, už aj môj kamoš, volá sa, že dajme tomu Ďuro, hej. On mi písal, že kde som, že potočiť. A ja, že bratu, však teraz som vstal, že sorry, ne? No a nakoniec som vstal a išiel som aj tak to, lebo chcel som proste tak čo dokázať, hej, že Patrik, youtuber, hej, čau, Patrik, ja som Jacko Ketapalči, a.k.a. čau. Od teraz. No a točili sme a nakoniec prestalo sa a sme si išli tak každý vlastnou cestou. Vlastne ten Ďuro bol developer Robloxových hier, ten už je za vodou dávno, čiže on mal už život takto, jak gombičku. No a ostali sme my, potom ten jeden ďalší, čo robí tie Minecraftové mody a tak, robí stránky, pomáha tomu druhému kamarátovi, čo má firmu, proste oni si žijú vlastné životy a ide im to krásne, lebo však robia stránky, zarábajú peniaze, bomby. Ja a Miloš sme ostali potom. No a vlastne Miloš robí doteraz anglický zahraničný kanál, darí sa mu perfektne, akurát včera dosiahol 50 000 odberateľov, držím mu v tom fakt, že palce, dúfam, že vyhrá život. Reálne prajem mu to, lebo je to sympatický chalan a je vlastne z Prešova, že to je nedaleko od Dobia. A nakoniec som ostal ja a mne hackli ten Gucinero kanál, keď už som si na ňom mohol zarábať. Zarábal som si tým, že som robil livestreamy. Livestreamy boli typu toho, že typu týchto videí. A vlastne toto som robil ja. Pamätám si, že to bolo to najlepšia vec, lebo môj dopamín bol skrátka raz dole, raz hore, bolo to jak na to, čo som kolotočí. No ale bolo to na tom to najlepšie, že ja som mohol nechať zapnutý počítač a reálne som išiel vonku. Do školy som nechodil, bol som vonku, proste som sa prechádzal okolo vody a pozeral som si ten livestream, že fíha, to hodil $200. Super, zarobený. Potom $100. Viem, že jeden capek mi tam hodil raz $300, to som povedal, že že zarobené, no, proste dropovali bomby. Nezarobil som si až tak veľmi, že koľko malo to potenciál, ale zarobil som si na to, že som si mohol kúpiť túto kameru, 2 svetla, niečo do počítača a vybavené. Čiže takto to bol môj príbeh. Vlastne pokúšal som sa ešte aj robiť ďalšie videá Roblox, ale tie nerobili. Mňa nejak nepušuje ten YouTube, alebo nemám dobré napady na tie videá. Preto som sa rozhodol, že budem točiť pre československý content, vlastne, neviem, chcem točiť niečo, čo ma bude baviť, čo ma bude naplňať a vlastne chcem to robiť pre fanúšikov a taký, no, však vieme, čo ma bude baviť. Vlastne. No a ak by mal niekto nejaké tie narážky, že robím zlý content alebo že proste mal by som to nejak zmeniť. Ja si myslím reálne, že robiť YouTube je jedna vec
a robiť OnlyFans, čo ukazuje vlastne svoje nahé telo nejaké dievča, to je fakt, že si myslím, že to už sa nedá povedať, že človek, to už je mimoženšťan proste. To ja už nepodporujem, že vôbec. To vidím na Instagrame Reelskoch a fakt, že mi je zle z toho. Čiže dúfam, že máte pochopenie a si myslím, že to, čo budem robiť, čo si myslím, že nebude až tak hrozné, ako to OS. V môjom ročníku sa tomu hovorilo ešte Define, hej. Teraz už sa tomu hovorí, že OF, jedine fanúšici, jak sa povie. A tak som vám to chcel povedať vlastne ako začiatok tohto kanálu. Dúfam, že sa nám bude dariť, dúfam, že sa vám bude dariť, dúfam, že to bude dariť všetkým, veď roznášajme tú lásku, roznášajme radosť. Prečo by sme mali byť smutní, keď môžeme byť šťastní? Čiže toto bol asi taký môj príbeh, že ako som sa dostal k tomuto YouTube button od YouTube, bol to fakt, že super pocit, keď som ho prvýkrát dostal. Môj oco vlastne povedal, že čo to je a ja som mu povedal, oco, YouTube button, teraz čo to? No a bol som extrémne na to rád, ale vlastne teraz už to nemá taký pre mňa význam, lebo boli to len shorty, ľudia ma vlastne ani, nemám fanúšikov nič, čiže mám to rád, ale nemá to pre mňa žiadnu hodnotu. A chcel by som si niečo vybudovať tu na československom kontentu. Chcel by som dať, že trošku kritiku k tomu, to bol majiteľom firmy, čo sme mali. Chcem vám dať vlastne také menšie upozornenie, keby sa vám niečo stalo také ako mne, že môžete si monetizovať kanál, ale nemáte živnosť ani SROčku. Ale povedzme tomu, že ten kamarát, čo mal firmu, čo si založil presne vtedy, jak som si mohol monetizovať kanál, tak on si založil firmu a chcel, aby sme tam ostali, lebo si myslel, že budeme z toho ďalej zarábať, ale ja som to mal veľa tak, že vlastne ja nemôžem vlastne ďalej z toho zarábať, lebo to bolo len také, že raz prišli peniaze, raz neprišli a raz sa mohlo stať, že vôbec neprišli, lebo to bolo také, že na začiatku to sa stupňovalo a potom úplne dole išlo. Čiže som si fakt nebol reálne istý, že budem toto robiť, že pol roka aspoň, ale bol taký ochotný, že ma tam príjme a vyplatí ma jednorazovo. Tak ja som to spravil a reálne z tých peňazí, čo som mal dostať, bola polka, čo som dostal reálne. Bolo tam zahraničné tax, sa to volá, to sú zahraničné dane, vlastne v Írsku, a potom slovenské dane, ešte on si niečo z toho zobral. Čiže reálne polka len tak sfúčala. Neodporúčam vám to ísť cez niekoho na firmu alebo cez svojho kamaráta. Reálne choďte len za seba. To bude to najlepšie, čo môžete spraviť. Živnosť alebo cez svojich rodičov živnosť choďte. A to bude reálne to najlepšie, čo môžete spraviť, ak ste boli v mladšom veku. Ako som bol ja, napríklad 17 ročný som bol. A už som si mohol takto zarobiť pekne. No ale nevyšlo to v zahraničí, tak to skúsim, tu som si povedal. A uvidíme. Uvidíme, čo sa bude diať. Dúfam, že vám to vyjde a buďte k sebe milí. Lebo to je základ úspechu a základ k tomu, aby ste sám seba rozvíjali. Majte sa radi, užívajte, skladajte básne. A Cuketa Palčík vás pozdravuje. Čaute. Čau.